Mnohí sa ma pýtate, či opravujem hobby vapky. A chcel som vám povedať, môj core business je prenájom takýchto umývacích strojov a servis takýchto umývacích strojov. Toto sú všetko moje mašiny, ktoré prenajímam. Hej. Samozrejme desiatky a desiatky tých strojov jazdia vonku. Čo sa týka servisu hobby vapiek, Kercher nerobím vôbec, Nilfisky, hobby vapky robím, ale iba tak na počkanie, nie že také, že to tu niekto donesie, ja mu nacením opravu a potom pol roka to tu obchádzam, alebo aj dlhšie, hej, kde to je, tuto je nejaká mašina, to kopnem do toho, to už tu je vyše roka, pánko sa neuráči si preto prísť, ja neviem, či to má vyhodiť, či čo, takže toto nerobím tie hobby vapky inak, len tak, že na počkanie. Pýtate sa ma, kde sídlim, kde fungujem. Povedzme, že niekde medzi Piešťanmi a Novým Mestom nad Váhom, 3 km od diaľnice zhruba, výjazd Horná Streda, viacej vám neprezradím, ostatné do kontaktu. A servisujem len Nilfisky a štýl, pretože vlastne to je Nilfisk, len prefarbený v inom obale. Čo sa týka profi mašín, tak robím Nilfisk, Kercher a Krencle. A tie veľmi výnimočne, ale robím ich. No a čo sa týka predaja náhradných dielov, tak nie. Ináč použijem hentú zbraň, keď tu niekto spýtal do mňa, že predaj mi súčiastku za 5 eur, to nerobím, proste nemá to zmysel, zabil by som haldu času, tým, že by som posielal balíčky s náhradnými dielmi. Aj tak 90% zákazníkov si nevie vyšpecifikovať ten správny náhradný diel, ktorý tam treba vymeniť a potom si odo mňa objednávajú takú gubičku, hen takú pružinku a hen taký ventilček a toto a nakoniec mám poruchu úplne niekde inde. Takže náhradné diely predávam len v rámci toho, že vám vyservisujem stroj. S tými náhradnými dielmi, ja by som povedal, že to je asi ako s doktorom, hej? Že ty prídeš doktorovi a povieš mu, predpíš mi tento a tento liek. A doktor proste ti nespravil ani nejakú prehliadku a tak ďalej. Presne takto to je, alebo mi píšete, čo to môže byť, keď mi toto a toto robí. Ja vám na to neviem odpovedať, no vieš, zavoláš doktorovi, pán doktor, toto ma pícha pod pravým rebrom, čo to môže byť? No, čo to môže byť? No, však dojdi sa ukázať, zmeráme ti tlak, pozrieme ťa a tak ďalej. To je diagnóza toho, alebo nejaká anamnéza, že čo sa deje, prečo máš nejaký problém zdravotný. To isté s tými mašinami. Bez toho, aby som to videl, zapol, počul, cítil, aby som s tým skúšal niečo robiť, tak bez toho to neviem proste. Nemám vešteckú gulu, nemám proste tú sklenenú gulu, že by som vám videl do mašiny, ktorá je odo mňa 300 km niekde a ja teraz budem rozmýšľať nad tým, že čo tam asi tak je na tom. A keď sa to občas objaví nejaká hobby vapka, tak je to od nejakého môjho dobrého kamoša. Veľmi rád to robím, ale dobre, spravím to, akože spravím parčo. Minul som tú motorku opravoval. Tak dúfam, že bolo pochopené, čomu sa venujem, o čom je tá firma Techniservice. Robím profesionálnu techniku, robím toho veľa, predávam, dodávam chémiu, prenajímam stroje, robím servis, ale profesionálnych strojov. Jednoducho, nehnevajte sa na mňa, ale za 20, za 30 eur sa ja babrať nebudem s nejakou vapkou, pretože zabijem s tým 2-3 hodiny svojho drahocenného času, ktorý môžem venovať úplne iným veciam. Jo, ešte som rozbehol e-shop, ale to vyslovene pre mojich zákazníkov, ktorí si objednávali chémiu, proste čistiace prostriedky, jeden takú bandasku, len takú, viete, zavolajú mi a ja som teraz niekde na výjazde, alebo proste hlavu mám v nejakej mašine a tu a tam sa mi stávalo, že som proste zabudol mu poslať bandasku chémie také, hen také, onakej. Tak preto som spravil vlastne e-shop a objednávajú to normálne cez e-shop a tam mi poprichádzajú tie objednávky, mám to v jednom systéme, nemám v tom potom galimatiaž. Ovšem teda nahodená už je tam aj hobby chemia. Ja keď sa spraví nejaké normálne počasie, tak vám ukážem, ako umyť auto správnym spôsobom, aké kroky, aké druhy špiny sú tam kde a aký prípravok sa na čo sa dá použiť, aby to dávalo hlavu petu, aby ste si niečo nezničili. A zároveň, aby ste si vyčistili to auto alebo ten exteriér, interiér a tak ďalej, čo budete potrebovať. Mám na to veľmi dobrú chemiu, asi sám čistím auto jedno, druhé, tretie a tak ďalej. Takže keď bude nejaké normálne počasie, nejak teplejšie, že sa bude dať robiť na dvore, tak vám spravím také videjko, kde vám to ukážem, že čo a ako. Tak len toľko. Tak čau.